Takže čaute všetci, ja som Boutaj a vy práve sledujete ďalšie Clash of Clans videjko. Určite ste sem klikli len kvôli miniatúre a chceli ste vedieť, či to je pravda a není to clickbait. Áno, presne tak, idem na 4 účtoch vyberať Clan Gamesy. Presne tak, proste 4 účty je niečo neuveriteľné, na každom účte vyberiem asi niečo iné, ale proste my bez ďalšieho zdržania poďme rovno na to. Tuto som sa rozhodol, že si zoberiem, som teda na Lišakovi, na mojom hlavnom účte, ktorý všetci poznáte, že si zoberiem Book of Buildings, ktorý sa bude hodiť, vždycky proste tam building potrebujete. Tu som váhal medzi 10 000 darkom a 2 builder poušnami a nakoniec som sa rozhodol zobrať 2 builder poušny. Tuto si zoberiem jeden tento boost na hero potion sa to volá, bude mať 5/5. Potom si zoberiem túto 80 gemov, čo sa hodí, rozmýšľal som tiež nad builder potionom, ale asi, alebo jedno alebo druhé, ešte uvidím. Každopádne túto si zoberiem resource potion a túto si zoberiem 50 gemov, takže tu si zoberiem ten builder boost potion, teda ono sa to volá asi builder potion. Takto si dáme collect reward, všetko nám ide takto do clan castlu, kde si to dokážeme spoločne vybrať. Vidíte, že clan score bolo 57 720 a moje score 4000, oné bol som niekde až tuto čtvrtý. Dokončil som dosť neskoro tie clan games, vidíte, že ďalšie clan games neviem kedy začínajú, to tam není napísané. Každopádne za pár dní tu máme vlastne, za 11 dní tu máme Clan War League zase, takže pokiaľ si ešte v našom klane není, tak sa poď vrhnúť na Clan War League. Máš tam easy odmenu, máš tam všetko, lebo proste my vyhrávame Clan War League. Každopádne vidíte, že na tomto účte mi za 5 hodín končí Giant Bomb, ale to by som nebol ja, keby som neminul ďalších 62 gemov pre vás na to, aby som si zase bol pod 1000 gemami, ale tak čo, už to máme nejaké zastrapté oferky, ktoré my kupovať nebudeme. Máme inak v minulom videu, keď ste videli, že som zrušil omylom progress base, takže som túto skopíroval od Fuxíka takú istú, ktorú má on. Vidíte, že 4 Giant Bomby, ešte jedna nám chýba na to, aby som bol maxnutý z Giant Bombami. Čo sa týka bomb, tak zistil som, že na leveli 8 vôbec nemá výzor inakší než na leveli 7, takže to je úplne zbytočný upgrade. Avšak, prečo som vlastne gemol tohto buildera, sa pýtate, no pretože my ideme dať Grand Wardena na level 12 na tomto účte za goldy si za 12 hodín a ja potom poriešim niečo. Každopádne teraz si šlahneme Grand Wardena na level 12, môžeme dať aj Builder Boost Potion 1 na to, aby som z 12 hodín mal menej hodín. Dúfam, že to nebude zase niekde v noci a neprerobím pár hodín, ale tak keby aj áno, tak to nevadí. Každopádne ešte jeden múr, tuto si upgradeneme takto, aby som mal, aby proste mi chýbali už len jeden a jeden múr na to, aby som dokončil celé kolečko. Ešte tuto mám vlastne jeden a jeden, takže ešte dosť múrov. Každopádne my sa vrhneme na ďalší účet, kde si vyberieme Clan Games. Pokračujem tuto mojim druhým TA12 účtom, ktorý vlastne môj. Je to Foxy, ktorý už všetci poznáte, kde sme v minulom dieli dávali na max tento Clan Castle. Máme tu jedného buildera zo 4, takže si vyberieme Rune of Gold, ten sa nám bude hodiť na niečo, sice asi neviem, či není lepšie Book of Building. Viete čo, zoberieme Book of Building na to, aby som mohol takto dať mašinky, aby som nemusel čakať. Zoberieme 2 builder poušty, lebo asi Book of Fighting, to je podľa mňa zbytočné na toto určite. Neviem, builder poušty sa vždycky hodia. Zase zoberieme asi, tuto zoberieme training poušty, tam hero poušty vôbec neriešim. Zoberieme ďalší asi, zoberieme gemy. Gemy sa vždycky hodia tuto, alebo viete čo, zoberieme zase tento potion, tu zoberieme resource potion a tu zoberieme 50 gemov. Dáme collect rewards, máme druhý účet claimnutý, čo je niečo neuveriteľné, proste vidíte, jak to rýchlo ide, úplne, že absolútne, úplne, koľko môžeme vybrať tento ony. Každopádne my dáme my dáme Town Hall na level 3, ale ešte predtým minieme elixír na niečo, čo asi neminieme na nič, lebo proste nemáme na čo, takže nič. Dáme teda ten Town Hall na level 3, alebo teda upgradeneme ho na level 3. Boostneme si aj builder poušny, aby to bolo skôr, zase opäť, tu môžeme boostnúť asi aj na tie 3 hodinečky, ja neviem, tuto boostneme aj na 3 hodinečky, nech to použijeme všetko, takže na 3 hodinečky máme tuto builder potion hat, builder hat, inak čo sa tu zmenilo, tak proste tu asi není, vyberiem ešte treasury, aby som mal, za jeden deň nám končila borka, ktorú chcem potom zase zvýšiť, a taktiež nám končia mašinky, ktoré chcem tiež zvýšiť, takže dúfam, že mi to vyjde, že budeme mať na to elixír, dúfam, že vyhráme aj túto Clan War, ktorú tu mám, inak je strašne vtipné, že túto som v Clan War proste tretí, pozrite sa na môjho targeta, to je neuveriteľné, proste WTF, jak mám asi zervať tohto, ale to neriešte, ja len tak taká sranda, že proste už som s Foxykom nad Lišiakom, že ten matchmaking je fakt brutálne dobrý a že fakt brutálne to
to tu hľadá a proste vidíte, že Lišak je 5. a Kili ty kokso 4. WTF. Každopádne my poďme na tretí účete, si vyberieme Clank MC a možno niečo insta upgradeneme, pretože tam je účet TH9, ktorú ste ešte ani nevideli. Vítam vás na mojom treťom účte, zdravím ťa Big, ak náhodou toto videjko sleduješ, tak som použil tvoj účet, inak máš to tu pekne rozprestrené toto a proste je to úžasné, jak proste táto dedinka je celá skoro maxnutá, za chvíľku už bude TH10 až za trošku dlhšiu dobu, ale pozrite sa, čo on má za itemy. Vidíte, že ježiš blbý townhall, oni to dajú townhall. Vidíte, že má Rune of Gold, Rune of Elixir a Rune of Dark Elixir, takže prosím ťa, Big, ak náhodou toto videjko sleduješ, tak ťa poprosím, aby si mi napísal na Facebook, že či môžem použiť tieto runy na videjko, aby to bol taký ten názov, vieš, taký clickbaitový, proste, že 3 runy, chápeš? I keď na Vyšakovi mám už tie 3 runy tiež, už mám vlastne 5 run, ešte teda mi chýba jedna runa. Každopádne vidíte, že on má aj to plné, takže u ňoho musím najprv niečo minúť, takže u ňoho najprv miniem niečo, čo sa dá. Čiže v tomto prípade nič nie, takže neviem, tu za elixir je len vlastne toto. Takže asi mu vezmem iba gemy, neviem, že či niečo Rune of Gold by som možno použil jeden a zoberiem mu druhý, asi to tak spravím, že použijem Rune of Gold, dám use, teraz sa nám vyplnil Rune of Gold, môžeme dať za Rune of Gold, môžeme dať Seeking Ermine dvakrát, čož dáme, jedna Seeking Erminička, druhá Seeking Erminička, takto šľahneme si, ešte furt máme jedného buildera, môžeme dať niečo také, čo je dosť brutálne ťažké, rozmýšľal som o Townhale, ale to si moc nesom istý, koľko máš týchto pointov, 268, čož máš na... Ja neviem, Big, možno by som na tvojom mieste aj dal Townhall, porozmýšľaj o tom, neviem, máš defensky max, to je aj tak, nikto nemaxuje Queenu a Kinga na max, takže neviem. Každopádne poďme k tým resultom, zoberieme teda Rune of Gold, ktorý sme mu teraz minuli, zoberieme mu dva builder potiony, aby tu mal. Môžeme mu zobrať jeden hero potion, zase môžeme mu zobrať gemin, on teraz builder potiony moc nepotrebuje. Zoberieme mu resource potion a zoberieme mu 50 gemov, tak jak sme to zobrali skoro na všetkých účtoch. Dúfam, že som ti to vybral dobre, Big. Není to úplne môj účet, ako hovorím, ale takto ste si už určite všimli. Tu máme nejaký magic item free, takže predáme tento Clock Tower boost, celneme ho za 10 gemov a zoberieme si takto free, čože vlastne jednoduchých 10 gemov. Máme ešte dá 4 milióny, takže by som mohol dať buď Spring Trapku, alebo by som mohol upgradeť nejaký ten kus múrov. A ja skôr vyberiem, keďže som fanda múrov, tak skôr upgradenem niekoľko múrov. Čož vlastne to bude celkom dosť easy takto upgradenúť múry, lebo proste oni to majú strašne lacné. Ja si pamätám, keď som za 4 milióny dával tento jeden, ale tak oni to majú strašne uľahčené. Každopádne ešte raz opakujem, že toto je super, jak to máš tuto uložené, páči sa mi to a proste neviem, mohol som dať niečo v laborke, ale vlastne nemohol, lebo tam je všetko zadark, takže pohodička. Vítam vás na mojom štvrtom účte, opäť to nie je môj účet a to už dneska poslednom účte, na ktorom si vyberieme Clank MC, je tu teda Deadshot, zdravím ťa Deadshot, ty určite toto videjko sleduješ, takže prepáč, že dúfam, že som si mohol požičať tvoje videjko takto na taký názov clickbaitový, že 4-krát vyberám vlastne tento Clank MC, alebo čo to je, no Clank MC vlastne. Pozrieme sa, čo ty máš vlastne za kýšky a čo ty ešte musíš upgradenúť. Vidíme, že nejaký vol, nejaký townhall, dobre, Archer Tower 3-krát musíš upgradenúť, takže by sa ti hodil Rune of Gold. Ale Rune of Gold ty nemáš, takže Rune of Gold by sa ti hodil. Takže, jemu zoberieme určite Rune of Gold, zoberieme mu určite asi Book of Fighting, jemu sa bude viacej hodiť možno Book of Fighting, pretože on má... on by mohol dať runu a neviem, jak by to spravil. Asi náš prvý dal runu, áno, takže zoberieme ti Book of Fighting. Dúfam, že sa nehnevaš na mňa, že som ti vybral ja odmeny. Plus 5 Hero Boost, alebo 1 560 000 goldu. Ja by som mu zobral asi plus 5 Hero Boost. Potom by som mu zobral asi Dark, alebo Gemi, jemu sa budú hodiť Gemi. Resource Potion a 50 gemov, takže poďme na to, dáme si vyklejmovať. To už je vlastne štvrtý posledný účet, inak Clank MC nám dali strašne veľa XP, čo vidíte, že už máme 2809, 4500, teraz budeme mať 10 minútový request, takže ak ešte si nebol v BTT, nech sa páči, je najvyššia chvíľa ísť do BTT. Každopádne teraz môžeme dať use na, ty kokos, tu má tiež mŕte moc tých oných. Dáme use na Rune of Gold, dúfaj, že sa nehneváš, že som to použil ja a nie ty, ale tak, ja som ti chcel pomôcť. Dáme Archer Tower 1, stavať. A mohli by sme dať aj druhý Archer Tower, ale dáme ho gear upnúť, aha, nemôžeme, takže dáme druhý Archer Tower a ešte dáme posledný Archer Tower, ale ešte predtým upgradeneme nejaké tie múriky opäť aj na tvojom účte, aby si vedel, že ich upgradeujem, musí nám zostať 2 milióny, takže ešte
upgrademe takto a takto a máme presne 2 milióny na Archer Tower, tak krásne. Dal som ti 3 Archer Towery, čo je podľa mňa super. Ešte teraz ma napadlo, že som mohol jeden buknúť, ale tak jeden deň, 11 hodín to snáď počkáš. Teraz po update to je strašne všetko rýchle, mŕtie dosť brutálne, takže asi tak. Vidíš sám, že už ti chýba len pár vecí a môžeš Townhall level 11. Tu upgradeuješ Archerky, ktoré môžeš inak buknúť, ale to by som nerobil. Odporúčal by som ti dať na šporici niekoľko milión elixíru, počkať, kým sa ti to dokončí, dá to upgradeovať, buknúť to, potom použiť rovno v elixír a potom šlahnúť zase už len čak. Čakajúcu dobu vlastne na to, kým sa toto. Každopádne už sa teraz vracam na môj hlavný účet, a to Lišiaka, ktorý všetci poznáte, a je to proste ten najpodstatnejší, môj najhlavnejší, najviac účet, a napadlo ma, že som vôbec nenapísal, že môžete pozdraviť do videjka, takže to napíšem. Inak škoda, že sa nedá nejak boostnúť toto, že by som aj toto boostol za Builder Potion, to asi nepôjde, ale chcel som teda dať lavu alebo vičku na vyšší level, uvidíme, že čo dám. Alebo si to rozmyslím úplne a dám Kinga na level 45, ale ja som teraz nechcel dávať vôbec Kinga, ale tak instantne som upgradeol, tuto sme dali dneska Warmina, za čo som mega rád. A uvidíme, koľko mi zboosti ten Builder Potion, ak by mi náhodou chýbalo niekoľko hodín, tak proste to uvidím, možno použijem ďalší Builder Boost Potion. Inak vidíte, že má 4678 trofej, už ste ma spamovali, že Boutaj, a prečo padáš tak dole a prečo toto. Ja na schvál nepadám, stane sa to niekedy omylom, neviem, či tu mám nejaký replay ohľadom toho, a tuto mám minus 35, kde som na schvál zminusoval, ale inak tu nejak nevidím nejaký, a kde by som omylom dal 49%. Je to z toho dôvodu, že proste ma to nie že štve, ale je to pre mňa dosť ťažké, nie že dosť ťažké, ale proste jednoducho je to divné byť tak vysoko a strašne dlho to hľadá a tak ďalej a tak ďalej. Ja teraz dám hľadať oponenta, ale to len preto, lebo asi bude toto videjko kratšie a chcem trošku dlhšie videjka teraz dávať, ak sa podarí. Krásne som teraz našiel super, a sice nemá loot, ale tak ja na videjko na ňo zaútočím. Pôjdeme asi z vrchnej strany, uvidíme, sweeper má túto a túto, takže pôjdem z boku. Ideme naučiť sa one hand, idem vás naučiť one hand, dosť ste mi písali po minulom videjku, že chcete vidieť ten one hand, takže pozrite sa, takto vypustíte proste oné. On by to malo byť one finger, ja viem, ale proste, ježiš, skoro som položil hero, čo nechcem teda, až na Wardena, ktorého nemám. Takže takto, a proste vyfrizujete toto celé, takto potom budete frizovať toto s týmto, lebo vám tam prská oni. To vychádza Clan Castle, ktorý nepotrebujete, takže vyfrizujete toto. Potom vlastne vyfrizujete Town Hall s tým Eagle aj so všetkým. No a vlastne One Hand už je preč, to bolo celé. One Hand jediné teda čo je, tak je proste to, že tam namrdáte všetko naraz, proste ak to ide. Zaujímalo by ma, ty kokso, prečo mám draka normálneho v Clan Castle, lebo som si vypýtal taký request, ale asi budem pýtať iba Elektro Dragona, lebo... Ale pozrite sa, Town Hall on zerve, alebo aj nezerve, 49%, oni dajú 50%, takže dáme Kinga sem, ktorý pôjde zase do prdele odtiaľ, zastavíme single, ide až Gladiator King, wow proste, a takto dopadá one hand, keď útočíte, proste nemáte čo na ňom dosrať. Musel som dať abilitku na Kinga, preto, lebo tam je to single inferno, a aj tak tam je oni, takže to bolo úplne zbytočné, a skúsime dať teraz Queenu takto, že či pôjde, no jasne, že pôjde po hentom, myslel som si, že či náhodou nepôjde po Townhalle, ale mohla by teraz ísť po tom Townhalle, jak zničí ten Wizard Tower. Ešte po nej ide Inferno, takže prosím ťa, rýchlo nič ten, rýchlo a zdrhni, no zdrhlo preč z toho Inferna, nečardlo sa na ňu, ale teda mohla by si zdrhnúť na ten Townhalle a poď teraz, chlapče, kam ideš? Na Townhalle, poď krásne. Kvinka, ja ťa zbožňujem, už 150 krát si mi zachránil dve hviezdy, aspoň tej hviezdy na star bonus, keď už som nič nevykradol, nejaký ten lutík tam z trofy bonusu je, ale tak ono to je prakticky jedno, zase tu mám oné ďalšie questy, ktoré už aj tak neoplatí sa plniť a tak ďalej. Každopádne zdravím Drviča Lepe, ktorý mi požičal účet z Brawl Stars, takže ak ste nevideli videjko, kde som si požičal jeho účet a zautočil na jeho účet, tak nech sa páči, máte tu v pravo hore kartičku, ak na ňu nezabudnem. Ja zvyčajne 90% prípadoch zabudám na tú kartičku. A zdravím aj Rogera, ktorý je vlastne Alois Banan, ktorý je rašnutý účet, vidíte sami, že rašuje strašne brutálne moc a dáva teda Town Hall level 11. Ako môj Foxik, kde už mám mašiky na 2, čože super. Ale ako tak pozerám, tak dosť brutálne rýchlo je ten Builder Boost Potion, takže rozmýšľam, že by som si dal možno ešte rýchlejšie ten Builder Boost. Inak strašne veľa medailí mám a ešte teraz ide ďalšia Clan War, uvidím,
Uvidím, že či to budem míňať hneď teraz alebo až potom. Každopádne to je z dnešného videa už všetko, takže pokiaľ si vám video páčilo, nezabudnite zanechať palec hore. Pokiaľ si video nepáči, nezabudnite zanechať 10 palcov hore. Ak si ešte nezanechal odber, nech sa páči, najvyššia chvíľa na to zanechať odber, na to, aby sme dosiahli čo najrychlejšie 500 odberateľov. Dúfam, že sa ti páčilo to, že som na 4 účtoch vyberal Clan Games, čo nebýva tak tradičné na tomto československom YouTube, neviem, či to niekto už robil. Je to síce, nie sú to moje účty a tak ďalej. Môžete mi keď tak dole do komentáru, teda nie dole do komentáru, ale skôr popisok rozkliknúť, mám tam Facebook, môžete mi napísať na Facebook alebo na Messenger váš účet, možno by som si ho pridal, možno by som ho začal hrať, možno by som vás zautočil, možno by som vám ukázal niečo, že čo tam je dobre, čo tam je zle, alebo vybral Clan Games si takto na videjko, môžete mi to napísať, nehovorím, že vám teraz milión účtov a dostanem a budem mať kradnú účty, to nedaj Bože nie, ja taký hajzel nie som, to už môžete vidieť, ale nebudem to zdržovať, čau! Jo, a motýliky sú život.